idem na to použiť tieto Hello Coco pasiky. Sú to bieliace pasiky, je ich vlastne v jednom balóne 14. A toto vyzerá, môžete to v podstate použiť kdekoľvek len chcete, pretože sú priesvitné, čiže či už v autobuse, v lietadle, hoci kde, keď idete na nejakú party, je to taká rýchla alternatíva na bielenie zubkov. Je to v podstate taká najbližšia, by som povedala, alternatíva ku peroxidu, pretože má skutočne veľmi silné účinky, ale zároveň nekazí, teda nie škodí vám na sklovinu, nemáte z toho citlivé zúbky a teda neobsahuje to ten peroxid. No, čiže toto je vrchný rad. Hodinku predtým by ste si mali naposledy umyť zuby. Ja som na to zabudla, tak som si teraz vlastne len tak na sucho prešla zubky kefkou. No, takže ideme na to. Takisto si dáme aj spodný a čakáte pol hodinu ináč. Tento môj krivý zub. Často dostávam otázky, že či som nosila strojček niekedy. Kam ešte vidieť? Nie, nenosila som nikdy. A chcela by som. Akože viem, že mám rovné zuby, ale chcela by som si proste spraviť ich, zrovniť ešte rovnejšie. A teraz počkám 30 minút a tam okamih pravdy. Ty kokos. Akože, ja som si s nimi už bielila zuby, ale tak toto ešte nebolo. Preto mám už niekoľky. Či sa mi to vás dá? Akože za mňa all good.